Príjemný dobrý deň, milí diváci podcastu 24. Vítam vás tu a vítam vás opäť pri knižnej verzii alebo knižnom podcaste tomto dieli, pretože so mnou, ako už napovedám, bude tu spisovateľ, mladý spisovateľ, ktorý vydal román pre ženy a volá sa Peter Rufus Mladší. Pán Rufus, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak poďme hneď asi na ten úvod, na tú aktualitu. Vy ste pred dvoma týždňami vydali dielo, ktoré sa volá Ako si sa spoznala. A kde vznikol ten nápad napísať román pre ženy? A pozor, teda prizvukujem, nie je to ženský román, ale je to román pre ženy. Áno, tak ďakujem pekne. E, tak vzniklo to po mojej prvej prvotine, románe Ticho, ktorý bol pozapokalyptického žánru. A po tomto románe som skúšal všelijaké žánre v poviedkovom formáte, tých poviedok bolo viac, bolo žánrov viac a keď to čítala tá kontrolná skupina, tak na ten romantický žáner bolo najviac pozitívnej spätnej väzby a veľa ľudí mi teda hovorilo, že ak by som mal napísať niečo druhé, väčšie, tak by to malo byť presne tohto žánru, čo bol taký jeden podnet. A ten druhý podnet bol, že v istom období svojho života som zažil veľmi niekoľko zvláštnych skúseností so ženami, ja to volám, že šialené rande a raz som si povedal, že o tom napíšem knihu a potom už nebolo ďaleko od toho tieto dve myšlienky spojiť a tak vznikla táto kniha. My sa k tým šialeným rande určite dostaneme, lebo je to tá pasáž, ktorá aj u mňa sa prelomila, že áno, naozaj som sa stotožnil s tým hlavným hrdinom a si hovorím, že toto naozaj musí napísať sám život. A... Spomenuli ste tie prvotné ohlasy pri tých poviedkách. Aké boli prvé ohlasy pri knihe, keď ste už dali niektorým ľuďom ju čítať? Uh, tak ja si vždy pri každom diele vytvorím kontrolnú skupinu, ktorá by mala simulovať tú cieľovú skupinu, pre ktorú kniha uh, je určená. V tomto prípade to bolo teda 12 ľudí z môjho bližšieho aj širšieho okolia. A tie ohlasy boli veľmi, veľmi pozitívne. Dokonca tým, že bolo viacero žien, pochopiteľne, tak viacero z nich aj plakalo potom už počas alebo na konci tej knihy. Takže ja to tiež vnímam ako nejakú formu emócie, ktorú vie tá kniha vyvolať a ako náhle tá kniha vyvolá emóciu, tak za mňa je tá misia splnená. Som spokojný, že to prinieslo tomu človeku niečo, čo bežne asi nezažije. Spomenuli ste plač, my nebudeme prezradzať ako dielo skončí, ale ten dôvod na slzy počas niektorých pasaží tam pravdepodobne prežený bol. Pre mňa ako muža som to vnímal trochu inak. A čo napríklad z tej kontrolnej skupine, ako reagovali muži? Uh, tak muži, jeden mi dal ako prvú otázku, že prečo? A druhý muž bol takého citlivejšieho charakteru, čiže ten sa na to pozeral úplne inak ako povedzme, že bežný muž bežnej populácii. Ale čo sa týka tej kvality toho diela, tak tiež vyzdvihli, že je to niečo, čo síce nečítajú bežne tento žáner, ale keby bolo viacero kníh v podobnom duchu v tomto žánri, tak by ho asi začali čítať. Ako čitateľ musím uznať, že nebolo to nasladlasté, keď človek počuje román pre ženy alebo ženský román. Veľakrát si uh, naozaj spomenie na Rosamundu Pilcher alebo Daniel Steel, ale musím uznať naozaj, nebolo to nasladlasté, takže ďakujem aj ja z poradu mužského čitateľa. A ak sa môžeme dotknúť vášho spisovateľského štýlu, teraz by ste mohli vy sa ohodnotiť, že kam sa posunul ten spisovateľský štýl. Spomenuli ste prvotinu postapokalyptického charakteru a predsa len toto je úplne z iného súdka. Takže kam ste sa spisovateľsky od začiatku posunuli? A nemyslím to iba ako žáner, ale čo vám to písanie behom rokov dalo? Uh, tak písanie je pre mňa v prvom rade unik od reality, lebo je fantastické môcť si vytvoriť svet, ktorý funguje úplne inak ako ten bežný svet a byť tam s postavami, ktoré sa správajú úplne inak ako ľudia v bežnej spoločnosti. To je odpoveď na túto čas otázky. Otázka, že ako sa vyviem ako spisovateľ, je pre mňa do istej miery veľmi... Zábavná, pretože sám sa ešte stále nepovažujem za spisovateľa, nakoľko v tejto našej malej krajine je spisovateľ niekto, kto musí vydávať jednu, dve knihy ročne a sa tým oficiálne živí. A toto privilegium má len možno 5 alebo 6 ľudí na Slovensku. A ako som sa vyvinul, rozhodne, rozhodne mi pomohla práca na tomto diele aj s pani korektorkou Natašou Ďurinovou, za čo ja aj ďakujem pretože je prístup bol veľmi profesionálny a detailistický, čo som niekedy aj zúril, ale padlo to na úrodnú pôdu. Ale áno, ako ste spomenuli, od postapokalipsy k ženskému románu sa môže javiť, že je ďaleko, i keď niektoré vzťahy končia postapokalypticky, alebo niektoré, niektoré, niektoré môžu sa premeniť na, na vzťah. Ale nikdy som nevnímal ja osobne nejakú potrebu uberať sa istým smerom, pretože v prvom rade je to pre mňa koniček alebo hobby a rád píšem o tom, čo mňa naplňa, niečo si napríklad žiada trh alebo spisovatelia. Čiže v tomto som sám sebe verný si dovolím tvrdiť a aj keby som mal pristúpiť k písaniu niečoho ďalšieho, tak stále by to bolo o tom niečo, čo mňa naplňa a mám pocit, že tým viem odovzdať niečo aj ďalej možno ešte na odľahčenie, ja by som ešte doplnil tú definíciu, vašu definíciu spisovateľa, že spisovateľ je ten, áno, kto sa vie tým aj primárne iba uživiť, ale kto má aj svojich ghostwriterov, lebo tí najväčší spisovateľia veľakrát už nestihajú písať tie knihy v takej kadencii, ako keď boli mladší a majú naozaj tých iných písalkov, ktorí za nich teda píšu, ale to je z iného súdka. Poďme sa dotknúť hlavnej postavy, kto je Myslím, že to je úplne jasné. Hlavná, hlavná postava je čitateľ, respektíve v tomto prípade čitateľka, ktorú ja oslovujem formou tej knihy. Je to písané neštandardne v tom zmysle, že oslovujeme napriamo, čiže jej týkam, keďže spomínam na vzťah, ktorý sme spolu prežili a prirodzenie toho druhou hlavnou postavou je teda písateľ, keďže tá, for, keďže tá, kniha je vpísaná formou zápiskov jednej osoby k druhej. Takže vystupujú tam dve postavy. A postavy majú aj mena, lebo možno som nepozorný čitateľ, ale pri tých pasážach tam bol naozaj aj inota, aj potom v tých kľúčových otázkach, kde riešili naozaj ohľadne budúcnosti isté veci, tak to som si všimol, že to ste určite cieľené nevyjadrili, že ktorá postava sa radikálne vyhranila voči tým veciam. Ja len výnota aj naznačujem, nechcem prezradzať, o ktorú tému ide. To už čitatelia každopádne odhalia sami. Myslím si, že túto otázku rozoberajú mnohé páry. A tam ste naozaj, dokonca k ste nespomenuli, kto, aspoň ja som to tak postral, že kto zastával aký pohľad na tú danú tému. Uh, je to urobené zámerne kvôli interpretácii samotného čitateľa? A čo sa týka, že či majú postavy mená, no ako som povedal, na tej jednej strane, keďže som to písal ja, tak to moje meno je pomerne jasné. A to druhé meno hlavnej postavy je každý, každý ten čitateľ, ktorý si tú knihu zoberie a si ju prečíta. A keď ste spomenuli o tom, že čo je zámerne v tej knihe vyjadrené, tak Jean-Paul Sartre v svojej hovorí, že autor knihu dopíše a už potom viac sa nestará, už tá postava si žije vlastným životom. Uh, aká je tá mužská postava, ak by ste ju mohli zadefinovať charakteristicky? Mužská postava, si dovolím tvrdiť, že je trošku odlišná od bežnej mužskej postavy, keďže ten tie reálie alebo ten pohľad na to, ako sa muž správa vo vzťahu a ako sa žena správa vo vzťahu sú pomerne uniformné pre našu geografickú oblasť a skutočnosť. Čiže je to aj niečo, čo tá kontrolná skupina, ktorá to čítala a aj na základe prvých recenzií, ktoré už sú dostupné, je vnímané, že tá mužská postava je trošku odlišná od toho, ako by to bolo očakávané v bežných ženských románoch a preto ja sa aj vyhýbam toho označenia ženský román, lebo to je pre mňa istá kategória, do ktorej som nechcel spadnúť a práve aj preto som napísal túto knihu, lebo som chcel poskytnúť iný pohľad na tento žáner, preto by som to rád volal román pre ženy, pretože je to pre ženy. Ja ešte ak môžem na kameru ukázať a na túto kameru by som poprosil ešte raz dielo, ktoré sa volá Ako si sa spoznala. A musím uznať, že vy tam využívate aj moderné prvky. Napríklad veľakrát sa tam objavuje konverzácia, SMS konverzácia alebo chaty teda medzi tými dvoma postavami. Kde ste brali inšpiráciu napríklad na tieto moderné prvky? Prípadne aj vo všeobecnosti, kto vás ako autor inšpiroval? Tu by som začal e, mojou prvou knihou Ticho, kedy ja všeobecne nemám rád zaužívané formy a postupy a v prípade ticha ma veľmi inšpiroval Kevin J. Anderson a Brian Herbert, ktorí vytvorili dneska už pomerne rozšírenú formu písania príbehu kde sa stretáva viac postav a každá kapitola sa volá podľa danej postavy. A oni sa v nejakom bode buď pretnú, stretnú alebo rozdelia. Čiže nie je to taký jednoznačný uniformný príbeh jednej postavy, ktorá ide rad za radom. No a v tom románe ticho, ticho som priniesol viacero takých nových prvkov do literatúry a toto som si chcel preniesť aj do toho druhého diela, ako si sa spoznala. A ako ste spomenuli, jedna z tých prvokov je tá digitálna komunikácia, čo som tiež musel veľmi presviečať vydavateľa, aby ju tam dal, lebo zrazu to už nie je textová kniha, ale je to textovo-grafická kniha. A povedal som si, prečo nie, veď žijeme v modernej dobe a tá textová, respektíve digitálna komunikácia dneska je súčasťou každého vzťahu, cez alebo onú aplikáciu. A taktiež sa mi nepáčila predstava súvislého 200-stranového textu, čiže chcel som ju niečím obohatiť. Tie digitálne správy sú jedným z takýchto prvkov, tých prvkov je tam viac. Nerád by som teda predbiehal alebo prezradzal, ale hovorím, zase chcel som priniesť niečo nové do žánru, ktorý postupom času sa stal zaužívaný až, až viac menej rovnaký a chcel som aj do tohto nejaký nový vietor priniesť. Ono tento štýl, ktorý spomínate, písanie je naozaj veľmi chytlavý pre čitateľa. Ja si pamätám, že presne aj George R. R. Martin vo svojej ságe piesen ľadu a ohňa, alebo ako to diváci môžu, alebo čitatelia poznať ako hry o tróny, názov prvej knihy, tak naozaj každá kapitola je podľa postavy pomenovaná a človek číta už aj už sú dve hodiny ráno a tú knihu nevie odložiť, pretože tá kapitola skončí v tom cliffhangeri a musí čítať ďalej. Takže naozaj tento štýl písania je naozaj veľmi chytlavý, aj teda štýl potom čítania z pohľadu čitateľa. Ja by som sa chcela spýtať, čo sa týka knihy aj autenticity. Do akej miery je autentická a do akej miery ste vychádzali napríklad z vlastných skúseností? Môžem povedať, že je to akási fúzia tej autentickosti a toho vymysleného, pretože ako som ako ste aj vyspomínali, tie šialené rande, ktoré sú tam, tie sú popísané presne tak, ako sa stali. Tam som okrem mien tých skutočných hrdinov nemenil nič, aby som aj ich ochránil. A čiže to je napísané so 100% skutočnosťou, tak ako sa to stalo. A istá inšpirácia je tam aj z môjho osobného života. Ale zase, keďže tá kniha mala dávať nejaký zmysel v zmysle postupu deja a jeho vyprcholenia, tak musela tá realita byť upravená, aby, aby dávala čitateľovi zmysel, aby si ju čitateľ užil inak, lebo nemyslím si, že opis môjho života by bol pre čitateľa zaujímavý. Tak to by možno raz, keď napíšete memoáre, to samotní čitatelia posúdia. Tých šialených rande tam bolo ale viacero a ak môžeme taký teaser spraviť takú uputavku aj pre mužského čitateľa, ktoré to šialené rande bolo úplne najhoršie a spomínate na to, buď so sladkotrpkým úsmevom, povedzme to tak. Myslím, že každé z tých šialených rande, ktoré sú uvedené v tej knihe, má niečo do seba, čo sa nedá replikovať akokoľvek inou kapitolou z tých ostatných šialených rande. Ale čo ma to naučilo je, že ľudské bytosti a ja teraz nechcem povedať ženy, keď tie rande sú prirodzene o ženách, keďže ja som s nimi randil. Uh, sú veľmi unikátne a častokrát nevyspytateľné tvory a tam by som radšej zostal pri tejto odpovedi. Opäť sa dotknem divackého alebo čitateľského rozmeru a na mňa ako čitateľa naozaj tie vaše dve hlavné postavy zafungovali a hoci som veľký knihomol, často mám problém v poslednej dobe nájsť knihu, kde má ten, tá, myslím, prozu samozrejme, kde má dej a postavy záujmu. Tuto fungovalo. Ako ste vy, ale z pohľadu autora, ale zároveň aj čitateľa sa stotožnili so svojimi postavami, prežívali ste taktiež ich dej, keď ste to písali? Mali ste už jasnú predstavu, že aký bude záver tej knihy? Zaujímavá otázka. Uh... Ťažko mi hovoriť o prežívaní, pretože, ako som spomenul, tá, tá jedna postava je jasná, som to ja, hej, A do istej miery spisovatele majú radi túto polohu, pretože písať nie o sebe, ale na základe vlastných skúseností, alebo premietnúť tu svoj, svoj charakter do tej postavy je na jednej strane ľahké, ale na druhej strane to môže byť aj výzva, pretože to vie byť aj obmedzujúce potom. A... Ale myslím si... Ospravedlňujem sa, aká bola druhá časť tej otázky. A druhá časť otázky, či sa viete stotožniť s tými postavami? A Aha, či... jasné. No tak v prípade samého seba to nie je vôbec problém. A v prípade tej druhej postavy je to do istej miery zase opis toho vzťahu, ktorý... Mohol byť, bol, mohol byť iný, nemusel byť iný, zase nechcem prezradzať, takže sa mi do veľkej miery aj dobre písalo o vzťahu, ktorý nejakým spôsobom som si aj vysníval, respektíve som dúfal, že by niekedy mohol nejaký byť, nehovorím, že teraz nie som so svojím vzťahom spokojný. Ahoj. Ahoj ale áno, bola tam, bola tam možnosť trošku popustiť úzdu vlastnej fantázii a premietnúť to aj do kvality toho obsahu. Ja ešte rozviniem tej otázky, ktorú sme nezodpovedali, teraz som si tiež na ňu spomenul. Či ste s tým záverom knihy už boli stotožení od začiatku, alebo sa to kreovalo časom? Aké, aké alternatívy tam boli? Nemusíme ich prezrádzať, samozrejme, ale koľko ich asi bolo? Či bola iba jedna daná cesta, že takto musí to dielo skončiť? Rozmýšľam, ako na to odpovedať, aby som neprezradil. Ale najpriamejšia odpoveď by asi bola, že ja som mal jasno, ako kniha musí skončiť a to, aký prostriedok k tomu zvolím, to sa postupne kreovalo časom. Ďakujem. Čo sa týka... Autorského procesu mnohí spisovateľe hovoria, že napísať dielo je úplne tá najľahšia časť tej práce a potom prichádza naozaj tá zábava v úvodzovkách. Mm. Ako to bolo vo vašom prípade? Už ste načrtli spoluprácu s korektorkou a tak ďalej. Poďme si to rozvinúť do podrobna, že aké to bolo. Čo čaká spisovateľa, aj mladého hlavne, napríklad začínajúceho, na čo sa majú pripraviť možno naši diváci, ktorí by chceli písať, publikovať keď už dopíšu knihu, lebo tam naozaj ten mordor začína. Áno, máte pravdu. Vymyslieť a napísať dielo je tá najľahšia a najzabavnejšie časť. Časovo je to asi polovica celého toho procesu, než tá kniha vyjde. Tá druhá polovica, ktorá je zároveň najťažšia a najfrustrujúcejšia, je ten postprocessing, volajme to, z ktorého najviac času a energie zabere korektúra, respektíve práca s jazykovým korektorom v mojom prípade, keď pani jazyková korektorka mi poslala prvú verziu skorigovanú môjho diela, napočítal som tam asi 6000 tisíc korektúr, čo som bol na jednej strane zhrozený, že či má vôbec zmysel pokračovať v spisovateľskej kariére, keď dostane človek 6000 korektúr, ale obratom mi prišiel mail, pochvalný mail od pani korektorky, že tak kvalitný rukopis už dávno nedostala, že tak málo korektúr tam robila. Čiže je to možno aj rozdiel vo vnímaní tej profesionálnej toho spisovateľa a toho korektora, ale áno, samotný proces korekcie, a to nie je len jedno kolo, tých kôl je 3, 4, 5, než sa to vyčistí úplne do, nechcem povedať, že do finále, lebo aj teraz sa tam určite nájde sem tam chybička. Ale tento proces dokáže trvať aj pol roka a pritom sa bavíme o tom, že Napríklad len to zapracovanie prvého kola tých korektúr mi zobralo asi 80 hodín mesačne čistého času. Vy ste si prevedeli, na to naviažem ďalšou otázkou, vy ste si prvotinu publikovali sám, ale teraz ste prakticky išli v inou formou, formou vydavateľstva. V čom sa to teda líši, aby mal predstavu napríklad ten začínajúci autor? Áno, tak prakticky na Slovensku existujú dve alternatívy, ako vydať knihu. Prvá je vydať si to úplne sám, čo zahrňa mať nejaké vydavateľstvo. V našich podmienkach stačí mať eseročku so živnosťou voľnou a najľahšie sa napísať a potom človek musí zháňať jednotlivé tie profesie, ktoré musia do knihy zasiahnuť, čo sú jazykový korektor, štilistický korektor, grafik, zalamovač, knih, tlač a podobne a spisovateľ si to v, tom, v tomto modeli musí všetko riešiť sám, to znamená, že musí byť do istej miery aj nejakým projektovým manažérom, keďže tá kniha je vydanie svojím spôsobom projekt. A vie to trvať aj dva roky, keďže ten človek tie kontakty nemá alebo nevie kde ich hľadať a nevie ešte napasovať na seba jednotlivé tie fázy toho procesu. No a v prípade toho druhého variantu, keď to ponúkne nejakému vydavateľstvu, v mojom prípade to bol IKAR, tak je na vydavateľstve, aby to posúdil, kvalitu toho diela, náladu na trhu, potenciálnu silu cieľovej skupiny, edičný plán. Vyjadrí sa teda, že či ten rukopis licenciu na ňo kúpi alebo nie. A potom je na vydavateľovi, aby zabezpečil celý ten proces až do toho momentu vydania knihy na pulty ale netreba si to predstavovať, že ten spisovateľ tam nič nerobí, lebo ako som hovoril, sú tam jazykové korektory, ktoré musí zapracovať, je tam nejaká komunikácia ohľadom obálky, ohľadom marketingu a tak ďalej. Keď už spomíname ten marketing, tam opäť tá zábavná pasáž prípada do uvahy po vydaní knihy. To isté čaká aj vás. Viem, že vás čaká krst knihy. Hm. Povedzme si možno niečo viac k nemu. Ako bude krst prebiehať? Tak krst bude prebiehať 13. júna v Martinuse na obchodnej ulici. Krstnou mamou bude pani Brichtová ale tiež je to proces, ktorý plus minus ide za spisovateľom samotným, vydavateľstvo vie do veľkej miery pomôcť, ale to naplánovanie, to hľadanie krstného rodičia, nájdenie nejakého voľného termínu, lebo tam sa stretáva jednak aj dostupnosť knihkupecstva alebo miesta, teda kde bude krst, dostupnosť toho krstného rodiča, ktorý je vo veľkej miere vybukovaný na mesiace dopredu a aj samotná dostupnosť autora ako takého, plus všetky tie veci organizačné okolo, je to tiež veľmi náročné to zosynchronizovať, takže tiež to bola zábava. V diele ako takom je množstvo erotických pasáží. Ako sa vám tieto pasáže písali? Uh, písali sa mi pomerne ľahko, uh, nakoľko, ako som spomenul, do istej miery som si aj ja plnil sen o nejakom vzťahu písaním tohto knihy, písaním tejto knihy. Ale problém nastal tiež s pani jazykovou korektorkou, ktorá nemala problém so scénami ako takými, ale s ich opismi. Respektíve povedala, že... A škoda, že to nemôžem zacitovať, ale prišiel mi raz taký mail vyslovenie k týmto pasážam, že ja už ani neviem, ktorá ruka je kde a ktorá noha je kde a kto má aký gombík ešte zapnutý, tak tam sme si vyslovene urobili jedno také sedenie, kde sme si prešli dopodrobnať tieto opisy, čo mi do istej miery bolo aj tak zaujímavé, prechádzať s pani korektorkou, ale však v poriadku. A aj moja vďaka patrí nej, že veľmi mi pomohla zjednodušiť tieto opisy tak, aby mali ešte silnejší náboj, ako pôvodne sa mi podarilo opísať. Tak e, mám pre vás jednu úlohu, pretože tam nebudú tieto ľudské origami, nazvem to tak e, opísané, ale ak môžem, tak dávam pokyn našej režii. Vybral som jednu pasáž z knihy a mohli by sme si ju pustiť, máme ju vo forme. Audio nahrávky a potom by som bol rád, keby ste mohli okomentovať, o čo práve v tejto pasáži ide. Takže ak môžeme, poďme na to. Vošli sme do obývačky. Mama ešte s čím si buchotala v kuchyni. Otec stál pri barovej skrinke, ktorej nevkusnosť prevažovala iba jeho láska k nej. Čo si dáte? Spýtal sa veselo a už nalieval dva poháre whisky. Whisky vyzerá dobre, oznámila si akoby nič. Oba ja sme na seba prekvapene pozreli. Ty predsa nepieš, hovoril som ti očami. Túto hru môžu hrať aj dvaja, oznámila si mi pohľadom a úsmevom. Pozrel som sa teda na oca, ako by si vyskypila bežne. Stál tam s otvorenými ústami a neschopný reakcie. Zásah, pomyslel som si. V duchu som ťa obdivoval otec zaklapol ústa a vybral tretí pohár. Pod chvíľou na teba pozrel, či to stále myslíš vážne. Tvoj výraz mu však nedal na výber. Tešil som sa, ako sa obaja zatvárite, keď ju budeš piť. Do obývačky vošla mama. E, tak sa zdá, začal otec, že všetci pijeme to isté, oznámil mame a podal jej pohár. To dievča sa mi začína páčiť. Matka pohár odmietla. V žiadnom prípade nechce vzbudiť negatívny dojem. Narovnala si záhy blúzky, ktorý nebol pokrivený. Otec ostal stáť s pohárom navyše. už, povedal rezignovane, lebo tento mamin zvyk dobre poznal a vedel, že s ňou nemá zmysel bojovať. Synu? Zvrtol sa ku mne s pohárom v ruke a so zdvihnutým obočím. Obaja sme vedeli, že som prišiel autom. Čo už, odpovedal som a prevzal si pohár. Auto tu ostane, nebude to prvýkrát. Tak teda, zvolal otec a otočil sa k tebe. Na zdravie, dodal bodro a štrngli sme si. Myslíš, že jej meno sa mi už oplatí zapamätať? Povedal jeden zo svojich najnovších vtipov. Evidentne bol taký dobrý, že mama okamžite odišla do kuchyne uškrtiť ďalšiu útierku. Spýtavo si sa na mňa pozrela. Áno, bolo to cez čiaru. Určite áno, povedal som, akoby jeho poznámka vôbec nebola urážlivá a rukou som si ťa pritiahol pod krídlo. Otec sa dal do zatvárania barovej skrinky. Vydrž, pošepol som ti do ucha. Toto mi budeš ešte dlho splácať, povedala si viac s potešením ako za hnevom. To mi je na comko jasné, zaúpel som. Asi ste spoznali hlas, ktorý čítal toto dobre dielo. Dobre. Vymysleli sme s vašim tátom takú habadiu. Musíme aj našim divákom povedať, že toto nebolo pripravené, takže vy ste to počuli prvýkrát. Poďme si tú ukážku ale rozanalizovať, čo sa tam stalo. Uh, na, na úvod poviem, že je veľmi zvláštne počuť čítať vlastnú knihu niekoho iným hlasom, pretože človek, keď to píše, následne po sebe číta, vždy to číta vlastným hlasom, alebo tak, ako by si to on predstavoval, že to zinterpretuje. Takže ďakujem aj za toto prekvapenie. A čo sa týka samotnej ukážky, je to z kapitoly, kedy viac menej prvýkrát jedna strana spozná rodičov tej druhej. A tieto momenty v každom vzťahu a špeciálne aj v mojom živote som si za každým užíval, pretože to bola taká divoká karta rodičia jednej alebo druhej strany, keď sa stretli s tým náprotivkom, lúbostným, že mal som veľmi veľa inšpirácií zo života, ako, ako pristúpiť k postavám mojich rodičov, ktorí nie sú v tomto prípade modelmi zo skutočného života ale sú akýsi mi vymyslenými toho najlepšieho, čo som zažil pri spoznávaní či už priateľky iných rodičov alebo priateľka mojich rodičov. Takže áno, postava otca ako človeka, ktorý chce zaujať za každým a za každým chce byť vtipný, sa mi tvorila veľmi dobre a myslím, myslím že je to veľmi vtipná a podarená postava. A postava matky ako takého archetypu pohostinnosti a zároveň takej skrytej hamby nad takýmto typom partnera, respektíve otca, je tiež pekný, pekný prídavok k tej knihe. No a tá situácia, ako bola popísaná, hovorí pomerne jasne, že proste jeden človek sa snaží ubrániť toho druhého pred svojimi rodičmi, nech už sú akýkoľvek, a ten druhý sa snaží v rámci nejakej korektnosti medzi ľudských vzťahov korčulovať v tom, ale zároveň dať to vyžratej strane. Ostal by som ešte pri rodinných vzťahoch, čo vaša polovička na túto knihu, keď ju čítala, predsa len isté pasáže naozaj u ženských čitateľiek budú asi rumenec na tvári vytvárať, nejakú červen. A ako to bolo v jej prípade, keď tam sú semi uh, biografické pasáže, ako reagovala ona? Musím povedať, že keď som to písal, veľmi som očakával, aká bude reakcia mojej pani manželky, keď jej to raz dám prečítať a bola teda asi prvou, čo to čítala. A viac menej tá reakcia, neviem ani, čo som čakal na konci dňa, ale určite nebola žiadna z tých, ktorých som sa obával. Viac menej zobrala to veľmi profesionálne ako dielo, ktoré bolo treba ohodnotiť a dať mu spätnú väzbu. Nad niektorými pasažami sa pousmiala niektoré spochybnila sú tam isté autobiografické prvky ale zase nie je ich veľa čo sa týka vzťahu s mojou manželkou skôr bola vtipná tá reakcia z výšku kontrolnej skupiny, ktorá do istej miery pozná mňa aj moju manželku čiže tie otázky väčšinou smerovali, že to je o nej alebo a čo ona to ona hovorí ale to nie je o nej, to je úplne o niekom inom čiže manželka to zobrala dobre, čest jej za to a keď sa bude niekto teda pýtať že či tam je nejaká, nejaká autobiografia zo vzťahu mojou manželkou, tak veľmi málo Zrejme predposledná moja otázka čo vaše plány do budúcna myslím tie spisovateľské uh, ako, som, ako som možno už aj spomenul uh, písať je pre mňa veľmi ozdravná činnosť v rámci nejakého bežného života vytvoriť si ten svet, do ktorého človek môže uísť a byť tam s postavami, ktoré sa správajú inak. Čiže rád by som pokračoval v tom písaní aj naďalej. Problémom je, že to Slovensko je tak malý trh s takým neúplne ideálnym záujmom o čítanie a knihy ako také, že uživiť sa čítaním na Slovensku dokáže len jednociferný počet ľudí a my ostatní musíme mať iný, iný zárobkový zárobkovú činnosť, ktorá nám najprv donesie ten chlieb na stôl a až následne umožní sa venovať svojim koničkom, čo v mojom prípade to písanie kníh je. A keď do toho človek započíta ešte nejaké malé deti a povinnosti okolo nich, tak toho času je skutočne málo. Ale pevne verím, že niekedy v budúcnosti, keď už tie deti nebudú potrebovať toľko, uh, toľko času, ako potrebujú teraz, keď sú malé, tak sa mi podarí opäť nájsť nejaký časový úsek v rámci, kedy bude môcť uh, v, sa venovať ďalšiemu, povedzme, že tretiemu dielu. Veľa sa rozpráva v spoločnosti o čitateľskej gramotnosti, pretože tam sme naozaj na chvoste. Ale snáď teda, keď už sa o tom veľa rozpráva, sa s tým niečo začne robiť a pôjdeme cestou Estónska, ktoré je naozaj prvé v tomto rebríčku. možno ľudia si naozaj nájdú aj tí mladší e, chuť a lásku ku knihám. Uvidíme. To je, také, to je také moje zbožné prianie. A posledná otázka sa taktiež týka tých mladších, ale však aj vekovo môže človek začať písať v pokročilom veku. Vaša rada, keďže už niekoľko rokov píšete pre úplne začínajúcich autorov. Píšte najprv o tom, čo vás baví a až potom riešte, ako by to malo byť. Ja som tak začínal aj s tichom, vôbec keď som začínal písať, mi ani nenapadlo, že by to niekedy mohlo byť publikované. Skrátka to skrslo ako myšlienka, keď som prečítal isté množstvo kníh, a keby to bolo napísať knihu, je to ťažké, nie to ťažké, tak som si len otvoril Word a začal písať. A po nejakých 30 stránach som si povedal, že no nie je to až také ťažké, ako som si myslel, ale písal som o tom, čo ma baví a čo ma zaujíma. A až keď to prečítal potom následne niekto iný a povedal, že je to dobré, tak začali sa moje myšlienky uberať aj týmto smerom. Čiže moje odporúčanie je najprv píšte o tom, čo vás baví a čomu rozumiete a až potom riešte nejaký ďalší obsah a formu. Ďakujeme veľmi pekne. Mojím dnešným hostom bol Peter Rufus, a ktorý napísal knihu Ako si sa spoznala. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ja ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem a diváci ďakujeme, že ste si nás zapli a že si nás pozrite aj na budúce.